Čaute ľudia, moje meno je Paddy Games TV a dneska prišla tá chvíľa, kedy ideme urobiť challenge Chubby Bunny Challenge. Wow! Dneska sa že to nemám takého kamaráta, lebo počujete. Kamarátka je chorá. Kamarát nemôže prísť. Skoro všetci kamaráti sú skoro chorí. Čo je toto za obdobie? Veď toto obdobie zimy, kúknite sa. Počkajte, vlastne vidíte, aha, obdobie zimy je toto. Čakaj, takto. Ja som musel zase taká namierať, tak. Takže dneska budeme potrebovať k tomu marshmallow. Som si teraz roztrhol, aby to nebol až taký hluk. Takže tady máte marshmallow, môžete si ich celý takto pozrieť. To, čo mi neviem. A vonia tak fajne. Dobre, takže tu tak máme kôš. To je už prázdny. To je vo všetkých skoro videách používam. A tady máme tady máme, ak neviete čo to je, to není žiadna čistá voda, to je rajec. Chuť patentovaná prírodou, ako to nehovoria. Takže počkajte chvíľočku, idem zatvorím dvere. Som zase tutok. Tak, ale musím zatvoriť dvere, aby ma nikto nepočul. A teraz sme na to. Ježiš, mne sa nechce ísť do toho. Niekto ma si to začal sledovať na Instagrame, na Messengeri, neviem, ja sa mi nemôžu mu písať. Teraz všetkým ľuďom som napísal, že nikah neotravujú, lebo idem natáčať challenge, ale nie, ok. Dobre, takže my si dáme nejakú minidovú pesničku. Tu chcete? To je z GTA 5. Ale to nie je až taká dobré. Veď vy už poznáte moju pesničku, ktorá je moja obľúbená pesnička a to je... Dneska sa máme Boostaj. Takže na to. Ale viete čo? Aby ste ma vy aj počuli, takže idem na to. Takže ja sa dám tak ticho také pesničky, lebo aby ste ma aj vy počuli. Takže Boostaj toto nie. Ja sa dám napríklad toto. To je už moja obľúbená. Oho. Chubby Bunny. Ale Chubby Bunny. Chubby Bunny 3. Chubby Bunny.
Spolu ich bolo 8. Spolu ich bolo 8. Ak sa ti video páčilo, like, koment, odber. Lebo ak sa ti lebo ja som sa snažil, fuj, bolo to hnusné. Mne sa tie pesničky, lebo táto pesnička je moja obľúbená. Ak vám poviem, ako sa aj volá. Neviem, či som to už niekde povedal vo videu, ale asi nie. Volá sa to... Asi to vidíte to? Vidíte to? To volá sa to, aby si to vedel, Macklemore, X-Lian, Lewis, Can't Hold Us. Lebo ak sa ti video páčilo, like, koment, odber. Ja nevádzem, takže čau, boomies!